Vítajte v novej sérii z Minecraft Hardcore. Tentokrát to bude nie po jednom videu, že tu prežijeme čo ja viem 3 dní, ale bude to rovno 10 dní každý diel, takže let's go. Ok, máme tu už pár dreva, 5 ako logov a spravíme z toho drevo. Takto. Kameň. Ľudia hrá na verzii 1.16.5 a dal som si úkol taký, že keď splním všetky achievementy, vrhnem sa na ďalšiu verziu, až dokým nebude na najnovejšej verzii. Že ideme si tu pokáčať, ideme si tu dať nejaké jedlo. Máme tu 6 raw salmonov, čo je na začiatok také jedlo plne celkom dosť dobré. Nejaké pašáky. Ešte som zabil toto prasce a ideme nájsť nejaké lepšie by bola vesnička. Dajte vážne odber aj like, snažíme sa hitnúť 1000 odobrateľov a skontrolujte, či máte ten like a odber, pretože YouTube mi má, že odbery neviem z akého dôvodu. Takže dajte odber a našťavať 1000 subs. Zapolaviť. Kámo, to čo je za svet proste? Našli sme túto spruce, čož vôbec nie je zlé. Už nám bude zapadať sluníčko, čo vôbec nie je dobré. Máme toho jedla dosť veľa a už nám zapadá sluníčko, takže ideme rovno na deň 2. Máme tu deň 1 a ideme teda hľadať naspäť tú vesničku. Mám dať boat clutch? Nedám, či? Dám bed clutch radšej. No. Máme tu niečo, že extrémne, ale že extrémne dobré znamenie. Vesnička, máme deň 1 a máme vesničku a veľkú, ako tam máme vesničku, a tu bývam, a teraz tu bývam. Zabudujem sa, čo viem v tomto dome. Tento dom berem. A tu bývam. Dnes tu bývam od teraz. Tam dáme masko a tu dáme nejaké tu brambory, jabka a chleba. Sadol si. No, tam zostaneš už navždy. Takže ideme si tu vyťažiť seno. Mám stack aj 13 a ideme sa pozrieť do tohoto domu, lebo som sa tu bookshelfy a máme tu, dobre, toto je dobre. A tu máme toto, si zoberiem. A tu už vlastne nemáme nič. Ok, takže celú vesničku sme prešli a tu každý čo predávaš, dám to na toto. Tu dám do česky a z tohoto si spravíme. Ty chceš seno? Alebo či. Tu máme len jednu farmu, zoberiem ju potom a dáme tu spraviť nejakému typkovi. Ty čo predávaš? Ale tiež predávaš zlé veci. Ty! Zaberte si to. No konečne. Ty choď si láhnuť a iba budem potrebovať. Dám tomu vesničanovi tu ešte jednu posteľ. A mazaj. Ok guys, máme tu deň 2 a ideme na to. Tak, ty zostaneš tam. Ne, ty zostaneš pekne tam. A ideme tradiť. Ok guys, udomkli sa mi nové trady. A poď kam, tam tu máš, no dobré veci máš, ale ja potrebujem, ešte chceš, že teba kúpim ešte tieto jedny veci. A ty budeš bývať u mňa, kamaráde. Ja máme tu 16 emeraldov. Tako hodí presne môjemu skinu. No, ty bývaš tu, kámo. No. Tak sa mi to páči. Zabiť. A čo šibe to drahé. Choďte tam obidva, keď čo som chcel. Takže ideme toto a toto. Môj villager mi samozrejme zdrhol. A ideme spraviť branch making. Nie, tu máme uhle. Nice. Dáme si sem torčku. Zabarikádujem. Tak.
A kopeme ďalej. Na aké na úrovni 11 sa zastavíme, lebo tam budú diamanty. Keď máme tu železo. Že nejaké základné veci máme a ideme naše železo dať do pece. Tak spravím ešte jednu pec a to dám sem. Alebo na čo vlastne chcem toto, keď to mám. Spravím si toto. Spravíme jednoznačne kýbel a krompáč. A ideme teda ideme si dať vytvoriť to emerald. A ideme ťažiť naspäť. Aj 12 emeraldov. Ešte potrebujeme tak uhlia. Partorčík máme a že z neba bude zapáľať slniečko. Máme to. Máme sem želza. Čo želz, dobre? Hotovo. Máme tu deň 3. Dňo 3 mám na pláne ísť teda ťažiť. Kamu som na rovni 34 a furt žiadne uhlie. Kamu ja nechcem želzo, ja chcem uhlie. No, konečne uhlie. 26 uhlia. Uhlie. Let's go. Tak. Idem hore. Idem teda vypekať to železo. Prvé, čo spravím, je, že chcem si zobrať uhlie. Konečne po 100 rokoch. Kámo, choď sem, ale. Kámo, nestrhaj. Keď niečo ešte pre 2 emeraldy a už sa nám vylepší ten villager. Čož actually dosť dobré. Vlastne sa nám dostal. To, upgrade sa. Za 2 emeraldy mám chain. A mám zvon. Kámo, idem. Počkaj, idem. To si možno myslím, že by sme to mohli všetko... No, nevykúpime to všetko naraz. Na jedenkrát, ale... Ideme tam. Cash. To asi zavolá. No, nice. Ale nemáme chain. Už tu máme trilión iron golemov. Nie! Kamo, nelez mi tam tí indián posunutý. Ideme sa pozrieť s našim kamarátom. Za 20? Kamo, nechceš mi dať zľavu? OK, tak nevadí. Alebo možno by nám to ešte vyšlo, keby máme šťastie? Nemáme šťastie. Ale to vôbec nevadí, pretože ideme za našim... Kamo, ešte jeden potrebujem. Som mi nakúpil koľko? Mám level 16. Ešte potrebujem emeraldy. Ale kamo, kde je slnko? Už znova bude zapáľať slnko. Bude deň 4. No ako získam to železo? Bude problém. Ďalší deň poviem spraviť motiku. Tu vám vás. A poviem si spraviť aj moju farmu. No, takže. Tu už nemáme. Čiže je vôbec to. No, máme len 5. No to tiež toho nemáme úplne veľa. Takže, ideme si pre nejakú vodu. Ja nájdem. Že my tu nemáme žiadne jazero. Ale my tu nemáme. Máme. Alebo. Čo ja viem. Tu spravím. Toto. Tak. Ešte jeden experiment. Ok, nejde to. Ale čo ide je taká dobrá jedna vec. Tak, keď spravím toto, tak mi pomysne tráva. Ja mám potom zadarmo semienka. Ideme teda spraviť túto farmu. Trošku takto zväčšíme. A mogus tut. Takže spravil som. A ideme grindiť. Keď budeme to presťahovať dovtedy, keď nebudeme mať stav aspoň. Keď máme 64, ale ešte ma napadla jedna vec. A ideme ju teda spraviť. Yes, je to tak. Ideme tam zase toto. Ešte brambory. OK, ideme na to. Takže dohromady mám stack aj 19 toho, no, stack aj 19 toho, čo môžem zasadiť, takže
Myslím si, že mám čo robiť, takže prečo nespravím toto. Hopa. Zničila sa mi síce motika, ale to vôbec nevadí, pretože ideme si spraviť novú motiku a jak asi viem, jeden z mojich villagerov by mal tento deal je extrémne výhody pre emeraldy. Potrebujeme jeden emerald, aby sme ho upgradeli, takže ale ešte predtým ideme samozrejme spraviť to, čo sme rozrobili. OK, toto je dobrá výležitosť. Yes. Come. Jo. Kam predávať diamant za to emerald, kam šibe. Za 3 emeraldy štít. A here máme deň 4. Ideme si spraviť už motiku. Tak, spravíme si teda tú motiku. Že mám tu všetkých kde je? On zdrhol, to je Indián. Ešte potrebujem beetroot, to tiež není želiedý. No, ideme si teda spraviť ešte tu takto. Tu by to malo ešte asi dočahovať. Teoretikan. Tak, 4. A idú na 4. Why not? Kam. Ešte potrebujem jedno. Tak, nejako sme spravili tú našu farmu. A teraz ideme zistiť jeden návod. Takže, fletching table. OK. To bude Simpson. No, máme to, že by sme mali. Ja sem hore idem. Kam môžeme už padnúť? Ale ešte, no konečne. Tak, spravíme si tu fletching table. To bude fletching. Kam choď do leti, nemám na takých. To bude fletching table? Please. Je to tam. Máme tohoto. Flečera jedného. Tohoto dobrého flečinga. Spravíme veľa. Zoberieme si ešte. Máme tie stóny a základná vec máme a môžeme ísť ťažiť drevo. 3 staky nám budú stačiť. Okolo dreva. Ideme na to. Kam to bude zase hentých. Padni sa plink. Ďalší brežový. Drevorúbač, ty si je pre potrebu. Kam to je? Koľko tu máme ešte rúbať drevo? Potrebujeme 3 miliardy toho dreva. Práve teraz mám 2 staky. Už sa zotmieva a už máme nejaké 2 staky aj čosi. Nejakú štvrťku, takže za chvíľu už budeme mať rovnou aj na nejaké tie základne. No, ešte tu pozbieram. Nie, prosím, že tu mám aspoň Fletchera. Nie, že mám tu Fletchera, aspoň čosi. Tak ľudia, ideme znova. Keď doťažím práve tento strom a mám 3 staky. Presne, mám 3 staky, presne. Budem to robiť asi do 5 stakov. Ale proste, keď sa mi nezničia tieto sekerky. Už mám len jednu po týto. Presne 4 staky. Guys, mám presne 5 stakov. Kámo, 5 stakov. Však to robím od dňa 5 alebo koľko. 1,6. No, nice. Už nejakú proste nejakých 15 minút to robím. Za tých 15 minút dosť dobrý výkon. Myslím si, že to dreva bude stačiť a rovno môžeme spraviť. Kamo? Díky, kamo. No poď, lepší sa. Máme normálne luk a šípy. Tento vidier je. Urobím to mi vôbec nevadí. Takto. Kamo, ty ešte jeden kamo. Ešte mi kúpiš. To veľa dreva, veľa. Kamo, ty čo sa snaží vyskočiť? No, konečne. Yes. Kamo, ty už môžeš? Počkaj, kde máme hlavného tradera? Kamo, tu máme. Tak môžeš v strede. Nie, nevadí. Takže máme 16 emeraldov a ideme si vylepšiť našeho veličera. Mám tu toho veľa. Toľko šídľov tu mám. Tak? Nie, toto môžem dať tam. Tak, idem sa opýtať. Tu.
tu je? Fletcherka. Fletcher. Kam, kde je ten Fletcher? Ešte, koľko ešte mám čakať? Mám nápad, ideme si skúsiť tú farmičku. Takto posadíme. Máme tu poison potato. Nepotrebujem upatriť. Máme tu vykopem. Máme 14 uhlia. 14 uhlia free. Celkom dobre. Dáme to do cesty. Takže už musíme niečo vyhodiť. Kam, kde je ten meditor? Kamo, ale už choď trediť. Ťa potrebujem, Fločink. No, už môžeš. Zoberieme si pár tyčiek. Toto určite nebude stačiť, ale potrebujeme takto. Dáme aj zľavu dokonca. Takže ideme tu za našim traderom hlavným, bez ktorého bych... No poď kam. Yes, je to tam. 18. Počkaj, koľko je deň vlastne? 7. Hľadno. Je to tam. Bude mať takéto pekné veci. Tebe ďakujem. A teraz ideme z neho. Jo, siel som to. Spravíme novú kistku. Opa, máme. Čo chceš? Ja nechcem. Mám veľa. OK, už sa ti to upgradelo. Tak, máme 17. Už máme, sa mi zdá, aj na jednu vec. Už bežím kam. Kamoško, už bežím. 18. Tak 18. Tak nebežím, ešte potrebujem jeden emerald. Za stringy. Treba to. Teoreticky, ak tu máme toho Fletchera. Ak budeme chvíľu počkáme. Ale môžeme skryť napríklad túto farmu zatiaľ. Celú skryjem už. A všetko zasadím na novo. Tak, kde ešte tu? A myslím si, že budeme mať aj na to dia. Lebo už aj deň sedí. OK. Že už máme na to. No idem kúpiť rovno rýchlo hento. Kam, kde je ten villager zase? Tam, kam ďalší golem. Máme 14. Máme 18. No. Kam? OK, nemôžeš sa už. Zatiaľ sa môžeme pozrieť na achievement. Hotovo. OK. To už aj nepamäť. Kamo, ale OK. Ideme skúpiť konečne tie pekné. Bum, bum, bum. Diamantové leginy. Minecraft Hardcore. Ale rozsetni už ten trade konečne. Kúšu dokonca predávaš. Kamo, ale resetni ho. Tak zatiaľ si nástroje vylepším, pretože toto je fakt bieda. Takže. Kamo, ale opnul ten trade už. Čorné mám. Máme tu 8 ingotov, ani som to nevedel. Ale predaj mi to. Predaj. Áno, predaj. To restaurant končne. Mám 16 emeraldov a to, takže ešte vlastne jeden deň budeme potrebovať a OK. Takže ideme zobrať tieto veci a keď už restaurne hento, tak už budeme mať, že budeme mať aj, poviem sa môžeme pozrieť, štatistik, emeraldy, tu máme, koľko som ich mal, 98 emeraldov, OK, to je veľa. Takže ideme nájsť ešte jedno a tú farmu, tá už je hneď tu, takže tá farma je hneď pokačaná. No tu v tej farme moc toho nemá. No prečo nám je tu kokos 380 miliónov golemov? Ideme ešte pozrieť toto. No jasné. Niektoré už vyrastli a teraz sa otočím. Naspäť, ste kamo? Deň 8. Tak ideme si zasadiť pár saplingov. No, konečne už requestol trade. No, upgrade sa kam. Power 1 luk, nechcem. Máme 32 emeraldov a ideme si kúpiť boty. Death Strider 2, Unbreaking 3, Protection 1, Unbreaking 1. Takže, teraz dáva 18, že ideme pokácať tú farmu. Nie, som sa zapozeral. No.
pokáčame strom. Potrebujeme sem strom, pekne pokáčam. OK. Ideme teda home. Ešte energie 130. No. To je ľudia deň 9. Takže ešte ani posledný deň v tomto dieli. Takže yes. Kúpime ešte jedny tieto kalhotky, aby sa nám odomkol nový trade. Že pokácame vlastne. Tu môže power 1. Takže no odomkni ten trade už konečne. Kámo, odomkni už. No konečne. No presne 25. A teraz sa pozrieme a máme 130 emeraldov. Kámo, to je extrém. Takže tu máme našeho kamaráta. Kámo, netrojme. Kámo, to koľkokrát ešte budeme musieť robiť. Ešte 4 staky. Nie, proste ešte 6 stakov. A buď odomkne sa nový trade. Guys, to nemyslíte vážne. Ešte 6 stakov. Takže 6 stakov. Kámo, 6 stakov. To spravíme v ďalšom diele, lebo na to už nemám nervy. Že môžem si kúpiť crossbow, luk, pár šípov. Tak a môžeme to aj zrovna vyskúšať. Ty kokos, už tu máme les normálny celý. Voľbeci. Nice. Ten budem mať pri sebe ešte. Crossbow. OK. Takže spravíme nejaké tie veci. Takto. Jak to vyzerá. On je tam nie schovaná. OK. To som napríklad nevedel ja. Toto je už ináč posledný... Ne. To už je ináč posledný deň tejto sérii. Ešte môžeme ísť rovno skoriť farmu.